Folklórna skupina Slatina vznikla v roku 2007 a nadväzuje na tradičné folklórne pásma, zvyky a tradície, ktoré sa zachovali v obci Zvolenská Slatina a na Podpoľaní. Pravidelne sa zúčastňuje na folklórnych slávnostiach Podpoľanov v Detve a na domácom slatinskom jarmoku. Okrem toho aj na festivaloch vo Východnej, Heľpe, v Očovej a v Hrušove. Skupina má za sebou aj niekoľko vystúpení v zahraničí, v Česku, Maďarsku a Srbsku. V súčasnosti ju sprevádza ľudová hudba Vrchovská ruža pod vedením Pavla Martinku. V čase, keď neexistovali práčky a horúca voda bola len v hrncoch, kamenisté brehy sa menili na miesto práce, ale aj zábavy a stretnutí. Ten pročkár sa spýtuje, že to dievča či je, že to dievča či je. A ty, dievča. Že by som odrazu jedného ľúbila.